Basketbalisti slovenského Orla Levoča privítali v sobotu večer na domácej palubovke celok ŠPD Rožňava. Hostia prišli do Levoče v pozícii favorita, keď po troch kolách im s plným počtom bodov len horším skóre patrí priebežne druhá priečka za vedúcim Bardejovom. Aj piata Levoča je zatiaľ bez prehry, no má o zápas menej, keďže minulotýžňový duel v Krompachoch bol na žiadosť Orlov preložený. Pre Rožňavu hovorí naviac aj ich prvoligové pôsobenie v minulej sezóne a tak sa očakával vyrovnaný súboj možno mierne v prospech hostí. Na prekvapenie domácich divákov, ale i hráčov výkon súpera poriadne zaostával za ich povesťou. Bodový účet zápasu otváral Petrovič, ktorý sa osamotený ocitol pod súperovým košom a nezaváhal. Po ňom aj obaja bratia Kolečániovci, Majerský, ale i ďalší a skore utešenie narastalo až na 13-0. Až potom v 8. minúte Rožňavčania zaznamenali svoj prvý kôš, čo možno pripísať viac na vrub nepresnej streľby, pretože ich herný prejav nebol až taký, ako to naznačovalo skore. Domáci aj napriek tomu, že od začiatku hrali minimálne s trojicou mladých hráčov, ktorí popri Majerskom a Muránskom doslova ubehali svojho súpera, dobre kombinovali, padla i trojka, no predovšetkým často i presne strieľali a občas si dovolili i donášku priamo do koša. Aj preto prvú štvrtinu vyhrali v pomere 20-9. V tej druhej hostia zlepšili streľbu, zaznamenali i viac košov, no Orli urputne bojovali o každú loptu, dobre bránili, doskakovali a občas akoby nad palubovkou lietali, tak ako v prípade Mateja Kamenického. To všetko sa prejavilo v skóre, ktoré sa po 20 minútach zastavilo na hodnote 46-28. Po prestávke, ktorá hosťom zrejme prospela, sa hra vyrovnala a body už nepribúdali tak rýchlo ako dovtedy, no i tak Levočania predvádzali na palubovke hru, ktorú sme tu dlho nevideli. Najmä mladí hráči, ktorí sami bez opôr odohrali takmer 2/3 zápasu, ukazovali odhodlanie i veľkú chuť po víťazstve. Hra celého tímu v sebe snúbila predovšetkým kolektívnosť, zrelú skúsenosť i mladickú dravosť a zdravú drzosť s prvkami exhibície. Z tohto aspektu je symbolickou akcia na dva dotyky z 26. minúty po línii Stano Kolečány, Milan Majerský a Adam Petrovič. Jednoducho chlapci cítili podporu v tíme i hľadisku, kde sedeli rodinní príslušníci, početný klub Matejových fanúšikov, ale i mládež, ktorá prišla podporiť tých svojich. Na druhej strane Rožňavčania si asi v tomto zápase vyčerpali riadnu dávku smoly, ktorá bola evidentná najmä pri streleckých pokusoch. Treba ich však pochváliť, že zápas nevzdali a aj vďaka ním mal duel potrebnú šťavu. Po troch štvrtinách svietilo skóre 63-40. V poslednej časti hry však domáci svojho súpera preválcovali v pomere 25-8. Táto štvrtina bola sťaby koncertom mladých odchovancov levockého basketbalu, ktorí predvádzali ľúbivú dynamickú hru so všetkým, čo k tomu patrí. Hostia v snahe schladiť domáci tým využili všetky povolené oddychové časy, no ani to nepomohlo a povestný kalich horkosti dopili až do dna. Z pohľadu domácich je potešujúci fakt, že sa o to postarali mladíci v juniorskom veku, ktorí zrejme inšpiráciu pre svoje kreácie hľadajú v NBA, ako Aďo Vanacký, ktorý si za tento kúsok vyslúžil obdiv takmer stovky prítomných. Levoča napokon zvíťazila nad Rožňavou v pomere 88-48. Očakávali ste takýto výsledok? Až takýto zlý výsledok sme neočakávali. Celkovo prístup chalanov bol veľmi slabý, aj, jak som spomínal, tá zostava bola slabá, niekoľko hráčov nemohlo vycestovať, čiže neboli sme v tej najsilnejšej zostave. Veľmi pekne by som chcel poďakovať našim mladým chlapcom, lebo bolo možno 60% momentu na ihrisku, keď hrali iba naši mladí odchovanci. A nie, že držali krok so superom, ale mali o mnoho viac navrch ako samotný super. Rožňava so skúsenostiami z prvej ligy sme čakali naozaj väčší nápor a dravejší tím. Dokázali sme ich rozložiť a zvíťaziť zo 40, čo nás veľmi teší. Veľmi pekne by som chcel aj na druhej strane poďakovať našim divákom, ktorí nás povzbudili a možno toto bol taký hnací motor celého zápasu pre domácich chlapcov. Teraz už musím povedať, že domácich, lebo sú to Levočania. A obživili sme to aj tým, že už teraz pravidelne budeme mávať na každom jednom našom zápase tombolu na to, aby diváci jednak prišli a možno si aj niečo odniesli okrem tých basketbalových zážitkov. Dneska tu máš fanklub, ako to vnímaš, celá rodina dokonca z Bratislavy? Aha, tak krstné malo 50, chcem je zablahoželať. Tento výkon som dal pre ňu. A ďakujem všetkým, všetci celé mojej rodine, že prišli ma povzbudiť. A ešte strelecká bilancia. V domácom tíme najviac 20 bodov zaznamenal Petrovič, po 11 dali Hlavčo a Kamenický, Stano Kolečány pridal 9, po 8 jeho brat Aďo s Majerským, Vanacký 7, Semán 6, Muránsky 5 a Palička 3. V celku hostí bol so 16 bodmi najlepší Vašaš a 11 pridal Kudela. O týždeň pocestujú Orly do Bardejova a 9. novembra privítajú doma Sabinov. Príďte sa pozrieť a okúste novú radosť hry našich basketbalistov.